Pekný deň, dámy a páni, prajem. Keď som 11. mája tohto roku odchádzal zo súdnej siene zo špecializovaného trestného súdu v Banskej Bystrici, kde sa pojednávalo prvý deň v očistci, tak som bol asi jediný, ktorý veril tomu, že prieťahy nebudú a že súd bude riadne konať po vyriešení otázky, ktorú tam nastolil advokát Kováčika, s tým, že či sa spoja alebo nespoja dve veci do jednej. Na chodbe už Para vysvetľoval novinárom, ako ani nemusia chodiť na ďalšie pojednávanie, lebo však vidia, akým spôsobom sa to uberá. A každý jeden, čo bol na chodbe, už pomaly rozprával, ako zasa bude o pol roka pojednávanie, ako sa to vráti do prípravného konania a čo ja viem, čo ešte. Dnes už vieme, že o 2 dní na to, teda 13. mája, Senát rozhodol o tom, že spojil dve veci dokopy, očistec aj s ďalšou trestnou vecou jedného ex-policajta, tiež stíhaného v očistci, a rozhodol, že bude konať bez prieťahov, teda 1. júna, to je na ten ďalší pondelok, sa bude riadne vo veci pojednávať. Za to dávame súdu palec hore, že jednoducho neskočili na lep tým na druhej strane a jednoducho si povedali, že nie, ideme ďalej bez prieťahov, je jedno, kto v akom tričku sedí na hlavici obžalovaných. Mňa ale zaujali iné veci ešte v ten deň. Ja som to už hovoril, že na súde mi chýbali istí poškodení. Igor Matovič, bývalý prezident Kiska, Daniel Lipšic a v neposlednom rade aj prokurátor Vasil Špírko. A práve u tohto sa pozastavím, pretože ešte v decembri minulého roku Robert Fico sa na jednej z tlačovke vyjadril a spýtal sa generálneho prokurátora, že či naozaj boli vyšetrené všetky trestné oznámenia, ktoré boli podané voči pánovi prokurátorovi Špírkovi kvôli násiliu na svojej manželke. Ja sa teraz pýtam, odkiaľ pán premiér vedel o tom, že nejaký prokurátor Špírko je trestne stíhaný z násilia na manželke, na domácom násilí. Ja sa pýtam, kto mu tieto informácie poskytol? Orgány činné v trestnom konaní? Alebo kto? Alebo to zistil niekde jeho dvorný advokát Para? S kým komunikoval pán Para, keď teda už dnes viem, že to boli informácie, ktoré mu poskytla istá osoba a prečo s týmito informáciami pracovali na tlačovej besede tak, ako pracovali, nerozpitvali to, ale len v náznakoch ukázali verejnosti, že že tento pán z očistca, prokurátor Špírko, je trestne stíhaný. Keby to bolo o niečom inom, o langošoch, alebo ja neviem o čom, tak sú tam dve tlačovky každý deň k tomu. A zrazu k takejto veci, ako je týranie blízkej zverenej osoby, s prokurátorom špeciálnej prokuratúry ani slovo na tlačovke? No, celkom mi to tu nesedí. Niečo v poriadku nie je. Navyše, keď sa v zápäti vyjadril premiér Fico, že v súvislosti s ex-poslancom mal na mysli Jánoša, kde sa vraj právoplatne preukázalo, že nič neurobil voči svojej rodine, tak vtedy novinári naháňali premiéra, aby sa k takýmto veciam vyjadroval. No, pán premiér, naozaj nič sa nestalo? Naozaj sa to vyšetrovalo tak, ako sa to vyšetrovať malo? Ja si myslím, že nie. A veľmi dobre viete, že v tejto veci je veľmi veľa nezodpovedaných otázok, ktoré možno prídu na rad aj v očistci. Ak to neviete, tak za vami stojaci pán, ten šedivý s bratkou, volá sa Gašpar, by vám to mohol povedať, pretože v tom čase bol policajným prezidentom a ja osobne som mu tie veci v súvislosti s vašim exposlancom dával na stôl a verejne som to prezentoval.
A zrazu v takejto vážnej veci, ako je týranie blízkej osoby alebo manželky prokurátorom, vy ste ticho. Zaujímavé je, že práve pán Špirko tiež bol jeden z tých, ktorý sa nezúčastnil na prvom pojednávaní v očistci. Ja by som si osobne takú príležitosť nenechal újsť. Každý jeden má svoje svedomie a každý jeden vie, prečo tam nebol. A zrejme aj vy, pán premiér, aj vy dvaja, čo ste stáli okolo pána premiéra, teda Para a Gašpar, ale aj vy, pán prokurátor Špirko, viete, prečo ste tam nebol a čo za tým je. Prajem vám pekný deň.